Zástupcovia miestneho spolku Slovenského červeného kríža v Šamoríne, predseda Jožef Fürдөs a tajomnička Mária Domšicová za prítomnosti primátora Csabú Orosa odovzdali 13. novembra na radnici viacnásobným darcom krvi Janského plakety. Cieľom podujatia bolo vyjadriť vďaku tým, ktorých pomoc je pre zdravotníctvo nenahraditeľná. Bronzovú Janského plaketu tento rok získali Štefan Kostúr, Silvia Pederová, Peter Sliva, Roman Grigár, Jozef Šebešten, Silvia Almášiová, Peter Hrábek a Peter Kiršner. Striebornou plaketou boli ocenení Juraj Bandy, Peter Kiršner, Jaroslav Šenkár, Pavol Tomáš a Martina Ďurišková. Zlatú plaketu obdržali Gábor Vereš, Kristián Hanus a Ján Boris, zatiaľ čo diamantovú Janského plaketu získala Mária Bogárová. Všetkým oceneným srdečne gratulujeme. Miestny spolok Červeného kríža 11. decembra o 8 hodine organizuje v Mestskom kultúrnom stredisku Vianočnú kvapku krvi. Prosia dobrovoľných darcov krvi, aby prišli v čo najväčšom počte.